Tak a je tu ďalšie video cyklistické. O tomto radšej nepoviem nič, lebo nemôžem. A takto. Ježišmaria, skoro som spadol. Hen ide auto. To ste ešte nevideli. Ešte jedno. No, a tady auto prejdeme. Ako vidíte, tak tu nič nie je zaujímavé. Preto som sa rozhodol, že vám to natočím. No. Odtiaľto som prišiel. Tam odtiaľ chodím. A teraz... Ježišmaria. To tak dopadne, keď ide alergik a astmatik sa bicyklovať. Ledva fučím. Tuto mi rastie lípa. Neviem, či ju vidíte. Ja ani nevidím poriadne. Nevadí, lebo mám alergiu a slzia mi oči. Joj. Ale to ide dobre. Skoro som sa zrúbal. Je to tu samý piesok. Zadu mi hrkocú kanistre. Lebo som bol polievať borovice. Tu sme na križovatke, ale už nevládzem. Tak pôjdem domov. Tu mám tie kanistre. A toto som ja. Som si dal šoferské okuliare, aby som niečo videl. Aj tak predvidím. No. Dobre. Ešte chvíľu pokračujem. Piesok. Skoro som sa zrúbal. Teraz idem dole kopcom. Tak sa ide lepšie. Ale fučím. Je teplo. Tu som sadil niekde kaštany a one orechy. A dole kopcom. Toto ide dobre. Pieskovňa. Sem chodia ľudia kradnúť piesok. Jej, čo to tu je? To vám nemôžem povedať. To je také... Jej, tu je taká lúka. Som kopu kvetov nasadil, aj stromov. Tu majú aj vrece, odkiaľ fúka vietor. Hen tam je tá dedina, jedna. Tam bývam. No, ale už nevládem, tak to zastavím. Končím. Čauko.